Papa. Počujeme sa. No. Ne, to som nechcel. Dobre, ľudia, počujeme sa, všetci napíšte do chatu, ak hej, ak tu, ak niekto tu ešte bol, alebo je. Vidia, že si to trochu stiším, lebo to hučiek. No tak. Ty vole. Ne, aby to skapalo. No tak. No tak ľudia, asi tu nikto není. Au. Podvodní zombici. Je delfín.
Dobre ľudia, otázka pre Niziho, hej, Nizi 009, chcem sa ťa opýtať, že či už máš kanál, ak hej, tak napíš ho. A ak má ešte niekto iný kanál, tak môžete napísať v pohode. Budem ten dobrý, ktorý vám môže dať aj ten odber, ak budete chcieť. A ak budete často chodiť na tieto streamy, tak samozrejme, že môžete byť aj moderátori. Takže ak chcete byť viditeľnejší v tom chatu, čož moc ľudí tu asi obyčajne nebude písať, takže to určite uvidím. Ale ináč, ak chcete byť proste moderátor, tak môžete len, stačí len, aby ste chodili častejšie na streamy. Že by to bude dedina? A potom ľudia napíšte mi, že keď nebudem niečo ako vedieť, alebo keď budem sprostý o tomto, tak mi prosím vás napíšte, že ako sa čo vyrába, alebo tak. Najesť. Dobrá. Tak ja... spustím crafting. Tak to dáme všetko. Dobrá. Crafting by mal byť takto. Jo, crafting. Nicht. Takto. Sticky pointu takto. Ej, stickl si pár spraví. 9 minút zatiaľ 0 ľudí. Prečo? Oh, hell no. Fú. Dobre, asi si sem postavím dom. Jednoduchý. Dobre. Dobre, vyzerá to strašne divné, ale tak čo je toto? Dobre.
Praje som tam crafting, to bude pec. A do craftingu si idem vyrobiť krompáč. A dobré, aj to som chcel. Dvere ti. Ľudia, ako sa vyrobí dvere? Takto. Prečo až 3? Dobre, nevadí. Tak, daj mi. Truhlica. Čo vyrába ľudia truhlica? Idem si spraviť posteľ. To by sa malo robiť takto. Daj mi posteľ. Na pieskok. Ľudia, čo sa vyrába truhlica? Nevadí, to pozriem potom. Toto máme. Dobre, tak ja si dám pár vecí sem. A nechcem tam dávať. Ale pec, musím mať pec, idem spraviť. Musíš. Aha. Také dobrý šery. Jo. Niekam zmizol. Bezmyšlím, že myslím, že viem, ako sa asi vyrába. Dobre, to mi snad stačí. Ty vole, to je jedle dobré zle. Ale nemôžem ešte hento, lebo počkajte, keď sa to spravím, dám si dva styky. Dva styky a kamenný krompáč. Dobre. Tak a teraz musím znesť uhlie.
Dobre, a ja nič nevidím.